Si musíš rátať so všetkým, ona je úplne prepnutá, akože to je. No čau! Nazdar. Čo sa tak tváriš, som späť? No to vidím, a už som aj niečo počul. Tak to je dobré, takže sa správa k tebe dostala. A teraz budú na rade tí dvaja, vďaka ktorým som sa tam vrátila. Pomôžeš mi? Vanessa, na to fakt nemám čas, vypadni. Aha, takže je to pravda, niekoho máš. To je tvoj nový frajer? Som počula, že si dajako zmekol. To kvôli nemu? Učiteľovmu synčekovi? Ja idem. Čau. Čau. Ani si sa ho nezastal. Toto sa vo vzťahu nerobí. Vanessa, vypadni odtiaľ, to dobré? Dobre. Ale najprv mi pomôžeš. Pozri sa. Čo na tomto rozhovore si nepochopila? Zdá sa ti, že ti chcem pomôcť? Vypadni odtiaľ to. Totová! No halo, ty čo tu robíš po zvonení? Ja bala som vôbec netušil, že ty si postúpila o dva ročníky vyššie. Tak to by ste sa asi mali začať viac zaujímať o dianí na škole. Počúvaj ma, ty drzáňa drzá. Ja sa tak budem zaujímať o tvoj podkožný tuk. Ticho! Že na to v živote nezabudneš. A asi sa naozaj rozlúčime, ha? Vypadni. Vypadni. Čo kukáš? Padaj. Čo si to povedal? Ale, a tam sú dvere. Prestaň. Zamietni! Ale. Čo je? Ospravedlňuj sa jej, okamžite. Prepáč. Padaj na miesto. Smrad jeden, ticho tu bude! Parmej.